Čaute. Dobrý deň, dobrý deň. Ahojte. To je lepšejší deň 2024. A Katka, povedz, odkiaľ máš tento drink? Tento drink pripravil Ozet Mláš. Kupujte. Kupujte najlepšie drinky. Bomba. Ja tu čakám a čakám, ale ten barman vôbec ma nepočúva. Dáva niekomu inému drinky, ja neviem, čo už robiť. Taký máte názor? Mladý pán, mladé pani. Prepáčte, ale mám veľa zákazníkov momentálne. Omega, nafúkovač. Poďte na to, fight! No teraz neviem, kto vyhral. Ja! Tak čaute, moje meno je Samo a najlepšie som pri nich dneska zastupujem občianske združenie Ozet Zlotka, kde sa venujeme environmentálnym agendám. A keďže v Spišskej vnímame veľký nedostatok možnosti separovať odpad, tak sme sa rozhodli práve na dnešný lepšejší deň priniesť možnosť alebo poukazovať na to, že je to ľahké a že čo s tým. Ja som Taliard. Moje značky sú hlavne obrazy alebo nejaké dizajny na tetovanie alebo tak, alebo aj na trička. Robím aj náušnice a tašky. Ahojte, volám sa Nina a tvorím pod nimi Vice alebo konvity. Tvorím primárne vlastne z použitých kelinkov od jogurtov alebo plastových fľašiek vlastne šperky, alebo vlastne tvorím vlastné umenie, tvorbu, či už maľba, grafika, grafický dizajn, multimédia a tak ďalej. Ja som Rišo, vystupujem pod značkou Arnold Studio, alebo aj pod svojím vlastným menom. Moja tvorba zahrňa viac menej veľmi široké spektrum vecí, aj odevy, aj tašky, ktoré sú robené z recyklovaných materiálov alebo šité na mieru podľa vlastne robených strihov. Takže čaute, ja som Bianis, maľujem oblečenie už, venujem sa tomu 5 rokov. Moje oblečenie je vlastne ručne maľované oblečenie. Vlastne oblečenie je moje plátno, látka je moje plátno a značka funguje na princípe, že kus látky, ktorý je namaľovaný nejakým obrazom, je našitý na tričko. Napríklad. A ďalšou myšlienkou, na ktorej vlastne aj celá značka vznikla, je rifľovky, maľované rifľovky s myšlienkou, aby staré oblečenie dostalo nový šmrnc. Každá rifľovka je limitovaná a to, čo namaľujem vám, už nikto iný mať nebude. Čiže všetko je limitované, všetko je originálne a všetko je maľované rukami. My reprezentujeme tanečnú školu BDS Crew. Náš tanečný štýl je hip-hop, ale tancujeme aj iné tanečné štýly, ako sú house, lock-in, dancehall a tak ďalej. Môžete nás nájsť na Instagrame BDS Crew SNV a vlastne tanečnú školu máme na Zimnej 97 na východe. Na lepšejšom dni sme preto, aby sme ukázali našu činnosť, ukázali sme, kto sme. A v podstate sme skauti zo Spišskej Novej Vsi, zo 75. zboru. Na Instagrame nás môžete nájsť pod Scouty SNV. Čaute, my sme tanečná škola Dance Industry. Dnes sme prišli na lepšejší deň odprezentovať svoju tvorbu. Aktuálne tu máme nejaké plagátiky na zápis, večer budeme mať 2 vystúpenia tanečné, takže sa môžete pozrieť. A pôsobíme pod Centrom voľného času a môžete nás nájsť na sociálnych sieťach, klasika, Facebook, Instagram pod Dance Industry. A čo? Teraz čo? Ty si chcela rozprávať. A čo? Aha. Občas. Ty začínaš. Sme občas. Však ticho buď, veď ma vyrušuješ. Čo vás snímaš tak? Ideš. A čo mám hovoriť ďalej? Sme občianske združenie Mladí ľudia a život. A na tomto podujatí prezentujeme, čomu sa naše združenie venuje. A ak to náhodou neviete, tak choďte na náš Instagram, občianske združenie Mladí ľudia a život, nájdete nás na @ozmlazo. Toto, čo ste tu teraz predviedli, bolo divadlo. Divadlo